Každé dieťa, ktoré k 31. augustu dovrší 6 rokov, nastupuje od septembra do prvého ročníka. Výnimku tvoria deti, ktoré aj napriek svojmu veku nie sú na povinnú školskú dochádzku pripravené. To ešte neznamená, že sú menej šikovné. Jednoducho potrebujú viac času, aby zvládli školu tak ako ostatné deti. Rozhodnutie o tom, či ponechať dieťa ešte jeden rok v materskej škole, je na rodičoch. Tí najlepšie poznajú svoje deti, no môžu si nechať poradiť v pedagogicko-psychologickej poradni. Rodič je právny zástupca dieťaťa a on rozhoduje o tom, či to dieťa pôjde. My len teda doporučíme, poradíme, čo by sa dalo, či by bol ten odklad vhodný teda pre dieťa, alebo by nebol vhodný, čo treba s ním ešte docvičiť, po prípade, či treba navštíviť nejakých ďalších odborníkov. Nad odkladom povinnej školskej dochádzky uvažujú rodičia, ak ich deti sú veľmi hravé, neprejavujú záujem o školské aktivity alebo majú rečové vady. S návrhom na odklad môžu prísť aj pani učiteľky, ktoré trávia s deťmi veľa času a ich vývoj dobre poznajú. Deti chodia už do materskej školy od 3 rokov. Čiže tá grafomotorika sa postupne rozvíja. Rozvíja sa aj celá jeho osobnosť. Ale už pred vstupom do základnej školy to dieťa musí byť duševne aj fyzicky zrelé na tú školu. Ak nám sa javí dieťa nezrelé pre vstup do základnej školy, odporúčame rodičom navštíviť psychologa. Myslím si, že v súčasnej dobe ten odklad školskej dochádzky, keď je aj navrhnutý, tak nie je to pre dieťa nejaká stresujúca situácia, ale niekedy, keď to dieťa nastúpi do tej školy nepripravené, nezrelé, tak vlastne môže už od toho začiatku zlyhávať a môže mať nejaké problémy. Preto je lepšie zvážiť, či dieťa ponechať ešte rok v materskej škole. Nesprávne rozhodnutie môže mať zlý dopad na dieťa. Je smutné, keď rodič to nepochopí v tom smere, že mu chceme pomôcť. Niekedy tie deti dajú, i napriek odporúčaniam našim, do tej základnej školy, ale vypomstí sa im to tým, že po pol roku ich vrátia. Je to újma veľká pre dieťa, lebo hravou formou to dieťa ešte mohlo ostať ďalej sa rozvíjať v materskej škole ešte ďalší rok a to dieťa to vôbec, ale vôbec nemuselo pocítiť, že je nejak slabé. V súčasnej dobe je veľa detí s rečovou vadou, čo im v škole môže spôsobovať problémy. Preto je lepšie vyhľadať odborníka ešte v predstihu. Čiže ak to dieťa má ťažkú, veľkú vadu reči, nenavštívili rodičia ešte napríklad logopeda, tak ja apelujem na to, aby už niečo s tým začali robiť, lebo začať, keď už dieťa chodí do prvej triedy, je veľmi neskoro. Je to ťažká, trpezlivá práca, pretože treba tam s deťmi cvičiť, nacvičovať, precvičovať. Je to veľmi drobná čiastková práca a hlavne je to práca s tými rodičmi. Byť na školu pripravený je základom dobrého štartu. Či to bude o rok neskôr, nie je až tak podstatné, ale to, či je na školu dieťa naozaj zrelé. Deti často sú na ten zápis pripravované, vedia, čo sa tam od nich bude očakávať, ale ide o to, aby to dieťa chodilo potom do tej školy rado, aby malo z toho pôžitok, aby sa netrápilo. A hlavne deti, ktoré teda sú také nesústredené, rozptýlené, hravé, čiže tam treba veľmi zvažovať, či ho ešte nechať rok doma.